Hello everyone, my name is Pavel Kožuch and this is the latest part of KVANT Insider. Do you remember when you turned 20 and the following celebration? I bet you do, and most likely it was a pretty special occasion. Well, we have a reason to celebrate over here today as well, as our very own KVANT 2000 laser projector reached its 20th anniversary. Let's hear some interesting information about this from the person who takes care of production and innovations, Mr. Michal Mažar. Ahoj Michal, vítam ťa v našom štúdiu. Ahoj Pali. Poďme sa porozprávať o modeli KVANT 2000, ktorého konkrétny kus oslavuje 20. výročie. Pracuješ v KVANTe už niekoľko rokov, si tu teda dá sa povedať od veľmi skorých začiatkov tejto firmy a bol si aj pri výrobe tohto modelu. Povedz nám niečo o ňom. Kedy sa začal vyrábať? Tento laserový projektor KVANT 2000 sa začal vyrábať cca roku 98-99 prvé kusy. Jeho vývoj trval niekoľko týždňov až by som povedal mesiacov v tej dobe. A chalani už tedy si dali záležať na tomto prvom kuse, aby spĺňal kvalitu, na akú sme z Európy zvyknutí. A už tedy tento laser bol nadčasový, pretože bol rozdelený do troch častí, kde bola zdrojová časť, optická časť a skenerová časť. A tým pádom bol laser veľmi prehľadný, vzdušný a veľmi pekne navrhnutý. Rozumiem. Ako dlho sa vyrábal? Tento laserový projektor, keď sme sa všetci učili, boli to naše začiatky, každého jedného z nás, tak sme ho skladali cca 3-4 dní. A v tej dobe to fungovalo tak, že technik si laser vyrobil, otestoval, zabalil, častokrát si ešte objednal dopravu a zabezpečoval celú tú výrobu. Pre porovnanie, v tejto dobe podobný laser sa vyrobí za akú dobu? V dnešnej dobe by som takýto laser, keďže mám všetko predpripravené, mám také polotovary nachystané, budem vyrobiť za 3-4 hodiny. Rozumiem. A koľko rokov sme ho vyrábali? Tento laserový projektor sme vyrábali od roku 98-99 až po rok 2009, kedy sa vyrábali posledné kusy. Áno. Ešte nám povedz o tom, koľko stál tento laser svojho času. Dobrá otázka. Tento laser pre porovnanie s dnešnou cenou by sme za to kúpili auto strednej triedy. Keď si to tak vezmeme, v dnešnej dobe si vieme kúpiť laserové ukazovatko 100 mW za 3 eurá, tak si vieš predstaviť asi, že jak sa tá cena odtedy zmenila. Samozrejme. A kde sa využíval tento laser najviac? No, akí zákazníci si ho zaobstarali? Najčastejšie to boli nejaké diskokluby, občas nejaký festival, ale v tej dobe bol ten software tak jednoduchý a primitívny, že to dokázalo vykresliť maximálne rovinu, kruh, nejaký štvorec a ledva nejaký text. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Dúfam, že sa vidíme na budúce. Ďakujem. Let us know if you own an older KVANT system and send us detailed photos along with the serial number of the unit. Getting involved in this could earn you a nice surprise from KVANT Lasers. Contact us for more details on info@kvant.sk with the KVANT Insider text in the email subject line. Thank you for watching. Give us a like if you enjoyed today's video or leave a comment. Please make sure you subscribe to our YouTube channel and hit the bell so you don't miss any upcoming videos.